No, takže som tu. Ako to vypadá? Je to hrdzavé tu. Dvere sú chycené. Potom to je normálne klasika. Tuto na tých prahoch, ale to je len špinavé, sa mi vidí. Samozrejme to teče z z tejto piče. Dvere, tuto sú tento treba asi dotáhnuť len, lebo to je asi povolené. Lebo sa padnuté sú. No, ďalej. Tu to vypadá celkom fajn. Není to nejaké to. Tu samozrejme to už je robené. To by si musel potom prebrúsiť, spraviť, lebo však to je choroba týchto oných. No, kotúče sú také, aké sú. Gumy zešľahané. Platničky sú. Kámo. Platničky sú, že sú neny. No. Tam sú neny vôbec platničky vzadu. Dobre. No, tu je to prasklé. Nárazník zadný. Aj tu je prasklý. Vidíš. Tu sú dvere, džobka tam je. Tuto samozrejme prach, pičoviny. Šputnem znútra. No. Toto. Akože interiér, no, celkom fajn. Niekto tu zabil vtáka. Pláto vrchné je tiež celkom v pohode. Je aj také trošička doškrapkané, ale to... Dobre. Tu predné dvere. Spolujazdcová strana. Predné dvere tu. Nebudem to chytať. Tuto je, vidíš, to už tiež niekto tam špekuloval, volá čo robiť. Tento prach, teda čo to je, blatník. No, donútra neteče. Tak toto vypadá tutok. Taktok. Vnútro celkom zachovalé, no, troška zaprášené. Bolo to nejaké také, no. Motor, je tu písané, že 210 896 bolo menené to všetko. Olej teda, nie všetko. 182 000 19.5.21 182 000 bolo menené Bremse Plusika, to znamená, že ona brzdovka. Predné brzdy sú jaké sú. Neviem, či to je vidieť. Asi to tu troška stojí chvíľu. No a tuto je problém. Tu nad oknom, vidíš to? Tu nad oknom je to také zežrané, ja som to robil na Golfe. Nič moc robota, ale tak dá sa to spraviť. No, predná kapota je taktok. Vnútri, zvenku není nič. Zvenku je celkom fajn, dobitá samozrejme od kamenkov. Kúkneme ešte do zadného kufra, jak to tam je, zadný kufer. A zadný kufer vypadá tuto celkom fajn zvenku. Znútra, toto není dobre. To tu už niekto gumičkúval a silikónoval, to je tam potrhané tí úchyty, vidíš to? To není dobre, lebo táto potom teče donútra. No, toto je celkom fajn, zachovalé. Není to tu mokré. No, nedvihnem to, lebo sú tam tí gumy vydrbané. Gumy sú ináč piči všetky. To sú akože na vyhodzený. Tam je dezen, že tuto že 0 ništ. A tuto že 0, 0, 0 ništ. Dobre. A čo by som si ešte tak? Tu je zadný kufer, vlastne tu je.
okolo brzdového. Taktok. Kúkneme ešte títo oné zadné. No, tu je nejaká platnička vidieť ešte na tejto strane, na pravej zadnej. Ľavá zadná je úplne v piči, to by si musel vymeniť. Toto je takto, jak to je, no, vidíš. A predné sú ešte jakž tak, že by mohli ešte chodiť, keby sa obrúca trocha. No, idem to natočiť, čo to poví. Počkaj, kde mám kľúč. Tuto je voľačo od farby len. No, celkom dobre, no. Aby sa dalo vypocúvať. No počkaj, do piče, na tú ruku vyjebatu. 230 000 to má, takže na tém oleji nabehané koľko? No kúknem to ešte raz. Dobre. Spojka. No však to vyskúšam. Dobre. Takto. Nemáme palivo. Vybitá baterka. Takže po piči. Vyskúšame ho ešte raz. Náš havit. Nejde to do piči. No. No, baterka piči. A ja som kokot si nezebral tú onu. Zebral som síce onu. Kurva dávkový štart, čo mám. A tu bol nejaký oný lev. Doškrapkané. Ešte raz vyskúšame, či to nenabehne, no. Ani piči. Ale motor točí, no, takže zadretý nebude. Tuto to je takto. A tuto to je takto. Tuto sú všelijaké kokociny na okulárik. Tuto je pičovina na ďalšie okuláre, tu je pičovina na ďalšie okuláre. Kokot pičovina okuláre. Nevím, kto tu je škulavý. Pes. No žone. No, to nefunguje. Nezapína sa tu svetlo. No piče. No dobre, no. Je to do Slovinska jazdené, slovinské oné sú tam. Jej, rýchlosť tam jebnem do piči. Nech to neuteče odtiaľto. Že by to tá hrdza rozhýbala. No, takže takto to je. A 230, koľko tam bolo? A tu je 210, no tak 20, už vyše 20 000 tam má najazdené na ten olej, však už aj tak vypadá, som vytáhol tú tyčku. No, dobre, pošlem si toto teraz. Daj mi vedieť, idem odnes kľúčik na spátky. A povíš mi, že čo.